Oh. Oh. Toto si pamätám. To sú tie kruhy, cez ktoré sme práve skočili. Dostaneš achievement, nie? Neviem. Wow. Stolička, Charlie, ja si idem sadnúť. Kašlem na všetko. Kašlem na všetko. Wow, to je ale skokan. Au. Jej, tu je slimáček, ktorý spí. Tak ho zbi. Nejde s ním nič spraviť, ale... Skoč na ňo. Už som skočil, nič nespravil. Hej! Že tá žaba sa trošku ťažšie ovláda, že? Hej, tie skoky musíš odhadnúť, alebo čo? Oh, Charlie, tu je Allah. Tu je žabý Allah. Nie Budha. Možno aj Budha. Práve sme urazili dve náboženstva, tak si rozmyslí. Budha. Tyjo. Podľa mňa, to nie, je to není Budha, ale Žhudha. Žhudha, to je žaba. Oh no. Up. Doskočíš ešte, tyjo. No, tá žaba má dobrý doskok, akože. Fakt, akože to sú dobré skoky. Dostaj sa tam aspoň ty na prvý pokus. Houston, som tu. Výborne. O ne, ne. To je tá pasáž, že tie lekna miznú. To musíš načasovať na čas. Toto ne. Ja som parkourista, ja to zvládnem. No, potáka, lásky, Charlie, tu sa zamilujeme. Jej. Take cute. Au. Ja radšej opatrne. Fyha. Aha, ty ja musíš otvoriť cestu. Ty musíš ísť tam. Au! No, ja som myslel, že sa to bude postupne otvárať, dobre. Takže musíme ísť takto, dobre. Zaujímavé, že tie sochy si uvedomujú, ako skáčeme, že? Aha. Dobre. A už sme asi na konci, či? Aha. Hej. Zaujímavé. Ja toto vyzerá ako nejaká taká dedinka. Šare, kde si to skočil, prosím ťa? Neviem, proste hore na kameň. Nie, to sú typikovaná farba. Taxík. Dobre, končíme. Našťastie. Ja som sa umlčal. Pôjdeš na žabičke. O, Charlie, pôjdeš na žabe. Toto mi trošku pripomína Prince of Persia, takého toho animovaného, je to v prostredie. Prince of Persia, jej! Aha, takže ja tu mám na nejaké plošiny dávať. Áno, Charliku. Je aj takto. Charliku. Vydrž. Hop. Oj. Počkaj, ja tu mám, aha. Výborne. Výborne, ide ti to. Výborne. Výborne. A teraz kde? Už nemám kde. Tam. Ja ti mám otvoriť. No, to je ten problém. Ale jak sa dostaneš hore? Aha. Čo si spravil? Niečo som tam otvoril. Oh. Ja akože výťah. No ale ty si tam nebol na ňom. Ďakujem. Je to výťah. Aha. A nie, nemusíš, je to proste výťah. Aha, dobre. Som tady. Poďme dať preč tú búrinu. Zniš tú búrinu. Je to bombičko. Ešte.
ožíblo toto miesto. Nejde krajšie. Že? Wow. Myslíš, že so žabami sme už skončili? Hej, to by sme museli ísť na nich. Ale možno sa ešte niekde objavia, čo ty vieš, ten taký... Hej, teleportujú sa. To je pekná jazda toto. No, taká pomalá. Pozri, vlastne za nami rastú kvetiny. Teraz som si to všimol. Máš teda pekou. Aha, tu je žabha zase. Žabha. Čukám, či tu niekde nebude minihra. Nie, nebude. Či počkať? Je v tejto podkapitole. Je? Mala by byť. Počkaj, mala by byť. Výber kapitoly, je, dobre. Áno, je. Tak to bude tuto niekde skryté, určite. Ja som to vedel, že to bude niekde tu. Toto som videl, snímačie závody. OK, mierenie. Stisnú, podrž, čože? OK. Snímačie závody. Oh no. Vidíš to čo ja? Je to 2D. Oh yeah. Jaj, ty to musíš nabustiť. Oh yeah. Tak poď môj kapiku. Porazíme ho. No. Porazíš ma hlavne, keď som nevedel, že jak to mám spraviť. Ja som to tiež musel pochopiť. Poď. Dobre. Poď. Poď blesku. Si blesk. McQueen. Ale no sa. Bleskový McQueen. Bleskový McQueen a ešte k tomu... Ne. Okay. Hej. No tak, už sa tam dostaň. Aspoň som sa dostal pred... Yes! Dobre. Ak si vyhral, no čo už? Čo už narobím? Ale vieš čo je dôležité? Máme minihry v celé tejto kapitole. Už iba smelom za príbehom. Ó, nie. Žltá, červená, modrá. Nejaké zneškodňovanie bomby, alebo čo? predpokladám, že... Okej. Kde si? Ty máš nejako liesť, čo? Vidím to. Jasné, ja to musím polievať. Keľu. Ktorú potrebuješ? Dobre. Snažím sa. Som tam. Nie. Výborne. Výborne. Skoro som sa skydal. Máme najhoršie, že nemám ani často sledovať, kde si. Ale máš. Joj, my sme už v skleníku. Vážne? Tu je boss fight. Asi v ďalšej. No má tam byť tá rastlinka, tá joy, alebo čo to bolo, nie? Radosť, alebo... Radosť. To je radosť, toto. Gladosť? Hang on, Joy. We're almost there. Máš pravdu. Že by to bola robotia rastlinka, skutočnosti by to bol Gladosť? Hello, you monster. Iba zničiť, alebo čo? Neviem, ale... Tuto tá citlivosť myšky je trošku na prd. Máme robiť. This. Takže tebe tu musím asi toto prispôsobiť alebo čo? Ale čo s tým? Ja počkaj. Ja toto mi musím. Jaj, takto. Wow. It's really magical watching you make all that grow. Thanks, May. See? This is why I love gardening. Okay, ale... Možno úplne celé to musí byť. Už sú tu zase. No tak.
štítovi. Dobre. Držím ho. Snažím sa, len sú tu aj tým menší. Ale kde je ten štítový? Myslíš ten najväčší? zbavili sme sa ho. A ne, a nezbavili. Nie, nezbavili ešte. Teraz až. Look at this dude. To je veľké jadro, alebo... Ako to pomenovať? Veľké ňadro. Ňadra, ňadra. Okej, okay, takže treba ešte zničiť asi dve, alebo jedno? Na ktorú stranu ideme? Sem. Idem za tebou. Čože? Mňa hrabličky zabili! Myslel som, že je to tvoja vášeň. Prečo nejdeme tadialto, že? A prečo nie tadialto? Takže voda. Hotovo. Ale ne. Tu máš ty ňadro. Prečo to musí mať vlastnú ochranku? A prečo nie? Tak, Karliku. Prosím. Koľka ti sa tu ešte prídu? Nevieš? By aj stačilo. No akože hej, nebol tu ani ten veľký. Preč? Ešte koľko je tu tých maličkých? Ešte asi jedno na druhej strane. Dobre. Aha, my toto môžeme preskočiť. Takže easy. Easy! Nemusíme vymýšľať nejaké cesty. A nemusel by si ma švíhať tým. Ja som ťa s ním nešvihol. Lenči. A máš pravdu, to bol ten slis. Som zabudol, že niečo robí ten slis. Takže pardon. Nevadí. Hlavne, že to máme, ne? No, super. To záhradky. Tak, hotovo. Oh! Ja som vedel, že tu bude nejaký veľký. Co? Dobre, držím ti ho. Na neho! Dobre, ty to keptol zničím. Môžeš? Hoď dole, už by mohol byť. Yes! Yes! Tak toto bolo ľahké, oproti tomu prvému. Hej, kde by sa zdá? Tyjo. Už to tu začína byť piekné. Oh. A veľké ňadro sa otvorilo. Dobre trval, než to prasklo. To bolo poriadne, no. Ne, hentai! Predpokladám, že to je Joy, že? Tá radosť? Ojoj. Aha, je to ono. Ale sexy. Už vidím miniatúru. Poison Ivy? Už vidím miniatúru. You remember me? Alebo toto, že? Toto, hej, toto, presne. Poison Ivy. Je naštvatá! Ne! Nie, žiadne rajčiny! To nemá... Som rajčiak! Prečo je zo mňa rajčiak? Počkaj, ja im môžem tak zapíkať, že sa tým budem brášať s rajčinou.
ty rajčinou vybuldozer. Ja nemôžem robiť doskok. Lebo je tu toto hnusné. Jaj. Máš tam čistú plochu? OK. Nelez za mňou. Dobre, dole. Výborne. Krpec. Oh, už sú tu dve, už sú tu dve. Už sú dvaja. Prečo sú tu dve? Dobre, jeden dole. Ti dáva dosť priestoru, tá jedna. Dobre. Už není zo mňa rajčiar. Ne, moja operáčina. Oj, ide hlavný chod. Robím. Čo budeš robiť? Čože? Charlie, musíš ísť tam dole, lebo ja ti to chystám. Ešte to nie je dostatočne, žiaľ. Už. No tak. Oh. Puk. Dobre, teraz ešte hlavičku budem musieť dať do leňa. O nie. Áno. O nie. Pomoc. Ne. Čo to? Masožravky! Nie. Ne? Nikdy som si nemyslel, že mesožravka môže takto udierať. Moc. Oni teraz išli tak, že oni, že proste random. Oni nie, že udreli a potom išli ďalšie ťah, ale... No hej. Nejdu náhodne, dobre. Dobre. Tady. Dobre. Okej. Už sme myslím ďalej, než sme boli. Myslím, že už sme ďalej. Yes! Výborne! Ešte checkpoint, prosím. Je, ukladám. Je. Oj. Zase budem rajčina. Nebolo to zemiak, alebo čo? Vážne, ja som zemiak. Ale mám tie isté schopnosti, ako predtým. Takže musím robiť to isté, chápem. Hej. Prepáč, nevedel som, že ideš sem. To vyčistím. Zomri! Dobre, fajn. Ne. Mám ho. Výborne. Obidvaja, super. Nechaj ho na pokoj! Joj. Ne. Dobre, mám jedného. Okej. Druhý. Mal by sa tam mať čisté nejako. Hej. Dobre, je dole. Okej. Nice. Uj. Ideme na to. Teraz ide o to isté, že? Teraz budeš musieť dať dole, teda budem musieť dať dole, aha, ruku. Prečo ruku? Možno sa zväziem, alebo čo, hore, vieš, to je hlave. Aj, áno. Wow. No tak. Tak ešte bude jedno kolo, lebo hlavu sme nedali dole, dali sme len zadok. Ale aspoň postupujeme. Doktor Hakim.
Čo sa deje? Je naštvaná! Je naštvaná! Padajú meteority! Kebyže meteority, to sú tvoje kokliky! Ešte. Prečo tu zostali tie kokliky, alebo tie spodky Ne! Ty budeš musieť preskakovať. Ne! Toto je horšie, toto je nefér. Rád som ťa poznal, Pekos! Ešte som skočil na ten správny. Ten sa rozbíja inak, teraz som si všimol. Ne, ono to bude pokračovať. A bude ich čoraz menej, to si robíte srandu. Au! Vydrž! Skoro. To zase ide tak viac náhodne, čo? Najprv prvé sú také, že... OK. Máš ťahy a potom... Aby si si precvičil. No, aby si si precvičil, že toto budeme robiť celý čas teraz. Má to aspoň výhodu, že budeme vidieť, dokedy to trvá, kým tu budú tie kochlíky, že? Vyzerá to tak, no. Oh, no. Čo sa deje? Si tu stále? Počuješ ma? Počujem, len... Dobre. Som ťa zrazu nepočul. Ja som myslel, že ma nepočuješ. Čo si teraz? Som citrus! Ne. Hlavne, že to vie gulať a vie to robiť poriadne hity. Dobre, ďalší dole. Počkaj, to sú už lietajúci! Ich asi musím iba ja teraz dávať preč, čo? Aha. Dobre. Si v citruse. Môj citrus už praská. Ale no tak, koľko ich tu zase bude? Zla mňa posledná várka. Čo tam robí ten tretí? Neviem. Tak do rohu strieka. Ja som myslel, že sa to buklo a... Aha, to bolo aj u teba. Dobre. A? Poďme. Tak, posledné snáď. Iha. To ešte asi chvíľku potrvá, čo? Mhm. Okej. Okay. Priprav sa. S tou kurinou! Nech je yes. Späť Joy! Yes! My sme ho zabili. Štebot vtáčikov. Nezabili. Obnov sa, prosím. Joy. Are you okay? Oh. I
I am now. Thank you. Oh, don't thank me. Ďakuj Hakimovi. I should have taken care of you. I'm sorry. No, I'm sorry. I didn't understand how important it was for Cody. Cody. I do now. That's good. But it's not your fault. Cody gave up on being a partner. But aren't partners supposed to encourage each other? How was I supposed to keep going if she didn't believe in me? No one can take your dream from you. Yeah. Unless you give it up. Akože na jednu stranu má pravdu. Akože má úplne pravdu, no. Nezáleží, čo si druhý myslia. Proste musíš robiť to, čo ty chceš. Presne. Čo ti robí radosť. A niekedy len túžime potom, aby nám to schválili iní, že? Niekedy len túžime, no. Že nás pochvália iní a... Nám... A pritom, no... Ale kapitoly veľkej. Yes! My tam medzi tým letíme, nevieme kam. Passion! Again? No, that was Cody's passion. Now, it's time to find yours. Aha! I don't have one. Everyone has a passion for pravda. Something. Tiež. She does, yeah. Singing. Oh, come on, Cody. What? I miss hearing you sing. It was nice. I don't know why you don't do it anymore. I grew up. You can't pay the bills with singing. Doesn't mean you have to give it up. Cody's right. Presne. You give up your passion, you give up part of yourself. Mate, it's time for you to find it again. Come on. Get ready to find the last piece of the letter. Ta-da! To je nebezpečná sedačka, je to. Ale jak to vedel povedať? Ta-da! What a mess. Yeah, we really need to clean up our attic. Hey! You recognize this suitcase? Huh? Aye, aye. I don't like where this is going. Ha! Da-da! Old school, baby! Oh, oh. Woo! Welcome to the concert hall. Mate, it's time to sing! Oh, no, no, I can't sing. I haven't done it for years. Come on, May. He won't give us the last letter piece unless you sing. You just get up on that stage and you show him what you've got. That's not a stage. It's my old record player. You're right. But you two will turn it into a proper stage. We need lights, speakers, microphones. Look, I'm not going to sing a single note. Woo! Yes, you will. Yeah. No! Jak ho nutí. May, you sound great. She sure does, Cody. And you will help her find her voice again. Dobre! Oh, yeah. Kapitán hlas. Now, go and find some speakers, lights and mics. Woohoo! Woohoo! Hey, May. Still got it. Na, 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 na. A konec.